No, takže by sme mali brať. Sehr geehrte Damen, vážené dámy, ich habe das Vergnügen, an diesem heutigen Morgen ja, eine Premiere zu moderieren. Mám tu čest dnes v takovém krásném ránu moderovat premiéru. Es ist die erste Veranstaltung des Top-Zentrum gemeinsam mit dem Forum Europa e.V. Je to první společná akce Top Centrum podnikateliek s občanským sdružením Forum Europa, die in der Slowakischen Republik stattfindet. Která se koná v Slovenské republice. Und wir fühlen uns außerordentlich geehrt, a je to pro nás velká čest, dass wir hier im Podium unter anderem die Ehrenpräsidentin Frau Gasparov-Kuchova begrüßen dürfen. Že můžeme vítat mezi nás tady v pódiu čestnou prezidentku Top Centru podnikateliek paní Gasparovičovou. Und Frau Präsidentin Byla jsem zakladatelkou a regionální předsedkyní regionálního klubu Zlín, Moravská asociace podnikatelek a manažerek. Gründungsmitglied beim Forum Europa e.V. und ja, der Einzige, der, glaube ich, nicht in einer leitenden Funktion tätig ist in diesem Bereich. Dobrý deň, ja vás všetky veľmi srdečne vítam. Ďakujem, že ste prišli i z tých vzdialenejších koncov našej peknej, rozsvietenej slnkom krajiny, pretože vidím tu dámy, ktoré prišli naozaj zďaleka a viem, že prídu a sú na ceste ešte ďalšie. My sme sa nedávno stretli na druhom dni slovenských podnikateliek a manažeriek a vlastne na požiadanie alebo takú spoločnú výzvu, keďže naša organizácia Top Centrum podnikateliek spolupracuje s Moravskou asociáciou podnikateliek a manažeriek, sme túto výzvu prijali a sme zo Silke hovorili, bleskovo zorganizovali dnešné stretnutie, ktoré má názov Spoločne do Európy. Ja si myslím, že ten názov veľmi vystihuje to dianie, ktoré teraz je a ktoré vlastne v podstate od vstupu do Európskej únie nás prevádza. Mi dovolte veľmi srdečne privítať našu prvú dámu, našu čestnú predsedkyňu Top Centra podnikateliek, ktorá prijala pozvanie a prišla nás pozdraviť. Und gestatten Sie mir ganz herzlich unsere First Lady zu begrüßen. Sie ist gleichzeitig die Ehrenpräsidentin unseres Top-Zentrums der Unternehmerinnen. Ich freue mich sehr, dass sie unserer Einladung gefolgt ist. A takisto mi dovolte privítať pani prezidentku Fóra Európa a pani Silke Gessler, ktorá prišla teda ako naša partnerská organizácia, je zakladateľka regionálneho strediska v Zlíne a samozrejme všetky kolegyne z Nemecka, vrátane pána Štefana, ktorému tak už hovoríme, pán Štefan, ktorý nám dnes bude moderovať, takže ďakujem pekne